nový byt! Čaute, ja som Clarisa. To čo je? Ešte bude jeden. Tak ešte jeden retardér. Akurát sme s Matejom na ceste, že sa ideme pozrieť na náš nový bytík. Nechce sa mi tomu veriť, že vôbec niečo také vyslovujem. Ja som dala na storku len taký malý tease, že takto vyzerá ten nový bytík a vy ste sa nemohli dočkať na to, kým vám ho ukážem. Takže sme sa rozhodli, že teraz rýchlo vám pôjdeme ten bytík ukázať, pretože za chvíľu máme ísť na Slovensko, hej, za chvíľu nám ide vlak, ale povedali sme si, že možno rýchlo stihneme natočiť video o tomto byte. Začína nová kapitola. Obaja sme teraz absolvovali na konzervatóriu, takže sme školu skončili a začína nová kapitola. A dneska si to všetko v tomto videu ukážeme. Ešte tebe som nedala priestor v tomto videu sa vyjadriť na to. Já se velice těším, až vám ukážeme nic, protože tam nic není, jenom stěny. A dobrý schody. Ty se vám líbily na Instagramu. Je to tak. Akurát sme v kolóne. Stihneme dneska tam bol? Toť otázka. Na ktorou nikto nezná odpoveď. Nevadí, čo by som pre vás neurobila. Dobre, guys, poďme si to odomknúť. Tak, okej. To je actually poprvýkrát, čo otváram tieto dvere. Väčšinou ich otváral Matej. Je to fakt náš byt? Ej, jo! Tu sa svieti? Haló? Bro. Niekto, že sa tu svieti? Celú noc sa tu svietilo. To bolo hodne zasvícené ako tady. To vyzeralo, ako keby sme tu išli predávať ten byt a bolo to tu všetko ready. No dobre, prvý fail. Takže ja som sa rozhodla, že vám ukážem čerstvo nový byt. Nie je vôbec prerobený, máme ho čerstvo od majiteľov pôvodných, teraz sme my majitelia s Matejom. Už rovno som zodpovedala na veľmi často pokladanú otázku, áno, je to náš bytík, nie je to prenájom, konečne je to naše, môžeme si s tým robiť, čo chceme. Takže na to sa strašne teším.